Gidry nemá let. Mám všetko hotové, som celé, ale Gidry ešte nemám. Takže sa musím začať za tie vlasy. Ja nebalet za vlasmi, no to nejsou. To není dobré. Takže chodiť na Angelsku. Dobre. Na vlasíka, ja som zabudla, že to tam máme mávať. Ježiš, to mám zobrať. Zabudla. To máme mať. Tu ste boli. My máme teraz, viete ako pani učiteľku? Honzovú, taká Honzová. Nepoznáte Honzu? On má 15 rokov a to je jej syn. Honzová sa volá, ale sa volá Honzo. Ale Honzo, oh my gosh, čo za meno? Nemyslel to vládo, takéto meno. Asi nie, Ido. Ale Toby. So actually not Mr. But sister. Hej, nevšimli si, mám nové dechty. To sa nevšimáte, to je nosy, na nosy. I would be so perfect. Miriam. Go. En nou, ik kom hier naar daar. Buddy, if you come... Dorothy. Ja som sa nemala Dorothy kvôli toho. Ma mama zabije. Ja... Ja si tak... Nemala tak... Do ex-group. Buddy, if you come, your body is so sweet, sweet, sweet. If you come. Počkajte, mama. Dobre. Však za chvíľku ideme tvrdí. No ale vždy za chvíľku nebude. Chvíľku už odchádzam a už to nestíham. Ja to nestíham. Nechtíham, že Angels ballet nemôžeme mať. Ale máte pani učiteľka iba nedovolí. Ja viem na tom balete nechcem zavať, takže... No si.